Ruská propaganda má v prostredí Matice slovenskej dlhodobo živnú pôdu, hoci jej predstavitelia to popierajú. Stačí si však otvoriť matičné slovenské národné noviny a čitateľ nájde množstvo textov plných proruskej rétoriky a odporu k Západu. Hovorí o tom aj odborný vedecký článok z roku 2020, kde autori Veronika Golianová a Alexej Kazarsky označujú Maticu slovenskú za jednu z inštitúcií, ktoré prepadli ruskému vplyvu. Ilustrujú to napríklad slovami správcu Matice slovenskej Maroša Smolca z roku 2016, kde nekriticky velebí Rusko. Rusi sa snažili Slovákom vždy pomáhať. Naša spolupatričnosť vyplýva aj z genetiky, z charakterových vlastností ruského a slovenského človeka. Napokon sa budeme musieť ukryť pod krídla ruského orla pred mimoeurópskymi a protikresťanskými atakmi globalizovaného sveta. Matica sa dodnes bráni proti tvrdeniam, že je jedným z kanálov ruskej propagandy na Slovensku. Matica slovenská sa k ruskému štátnemu režimu nevyjadruje, nepodporuje ho a nie je nástrojom akejkoľvek cudzej štátnej moci na Slovensku. My sme však zistili, že Matica slovenská v roku 2019 podpísala memorandum o spolupráci so štátnou ruskou historickou spoločnosťou, ktorej predsedom je šéf ruskej tajnej služby, konkrétne zahraničnej rozviedky, Sergej Naryškin. Matičiari to nepopierajú. Na kameru sa však vyjadrovať nechceli a zaslali nám písomné stanovisko. Memorandum o spolupráci komunikovala Matica slovenská so zástupcami ruskej historickej spoločnosti v roku 2019 na podujatí Múzea SNP v Banskej Bystrici. Po vzájomnej diskusii sme sa slovne dohodli na možnej spolupráci, ktorej hlavným cieľom malo byť realizovanie výstav a výmena archívnych a historických dokumentov. Matičiari dodávajú, že napokon sa spolupráca nerealizovala, pretože prišiel COVID a vojna na Ukrajine. Ruská strana im vraj ani nevrátila podpísanú verziu dokumentu. Matičiari však ani po začiatku vojny na Ukrajine svoj podpis pod spoločným memorandom nevypovedali a dokonca zástupcu ruskej spoločnosti pozvali minulý rok na Slovensko na oslavu 160. výročia Matice slovenskej v Martine. On sám pred proruskými médiami túto spoluprácu veľmi ocenil. Большое значение уделяем сотрудничеству и с Матицей Словацкой. У нас действует у фонда «История Отечества» соглашение с Матицей. Вот в рамках этого соглашения... Podobné vyjadrenia Ruslana Gakueva z predsedníctva Ruskej historickej spoločnosti citoval aj ruský portál e-Primefeed. Už viac ako 5 rokov sme spojení s Maticou slovenskou vďaka memorandu o spolupráci a máme spoločné projekty. Čo je vlastne zlé na takejto spolupráci? Ruská historická spoločnosť je riadená ruskou vládou a plní jej zadania. V Rusku vládne autoritatívny režim, ktorý dlhodobo označuje štáty Európskej únie a NATO za nepriateľov a vedie na ich území hybridnú vojnu. To potvrdzuje aj expert na hybridné hrozby Viktor Breiner. Dodáva, že snaha ruských služieb spolupracovať s kultúrnymi inštitúciami, ako je Matica slovenská, je bežnou súčasťou ruských vplyvových operácií v Európe. Takáto spolupráca nie je len extrémne nebezpečná, ale môže našu krajinu úplne vykoľajiť na 10 ročia dopredu. A nikto nám negarantuje, že potom, ako skončíme mimo tých koľajú, sa do nich niekedy znovu budeme vedieť vrátiť. O ruskej hybridnej vojne, ktorá sa sústreďuje aj do oblasti kultúry a štúdia histórie, hovorí aj rezolúcia Európskeho parlamentu z júna minulého roka. Ruská vojna na Ukrajine sa začala ako dôkladne naplánovaná informačná vojna, po ktorej následovala vojenská invázia. Rusko už dlhé roky zasahovalo do diania v krajinách EÚ. Viedlo dezinformačné kampane, kybernetické útoky a prepisovalo históriu, aby si pripravilo pôdu na inváziu do Ukrajiny. Písomne sme kontaktovali aj ruskú historickú spoločnosť. Chceli sme vedieť, prečo sú pre ňou kontakty s Maticou slovenskou také dôležité, ale neodpovedala. Aj expert na bezpečnostnú politiku a hybridné hrozby Daniel Milo tvrdí, že Rusi bežne nadväzujú spoluprácu s kultúrnymi inštitúciami v Európe a snažia sa využívať to na šírenie svojich naratívov v rámci hybridnej vojny.
ten kultúrny vplyv, a ktorý ste vy pomenovali aj prostredníctvom niektorých ruských štátom financovaných inštitúcií, je jednou akoby z oblasti alebo z foriem vplyvu danej krajiny, ktorý sa snaží vlastne pôsobiť na krajiny vo svojom okolí alebo tie krajiny, na ktoré teda má záujem nejako vplývať. Dlhodobé masírovanie verejnej mienky sa nevyhnutne odráža vo volebných výsledkoch a preto sa skôr alebo neskôr odzrkadlí aj vo výsledkoch volieb a celkovom smerovaní krajiny. Keď my sa dnes pozeráme na to, kde môže byť Slovensko za ďalších 10 rokov alebo za ďalších 15 rokov, tak my pokojne môžeme byť mimo Európskej únie, mimo Severoatlantickej aliancie a ak Ukrajina prehrá vojnu, ak ju prestaneme sponzorovať a pomáhať jej, tak aj my môžeme byť súčasťou toho ruského imperiálneho plánu. Úplne v pohode. Ruský režim veľmi intenzívne využíva históriu na ospravedlnenie vojny na Ukrajine a budovanie ruského nacionalizmu. Jeho nástrojom je práve Ruská historická spoločnosť, ktorá organizuje medzinárodné historické školy a tiež povinnú výučbu ruských dejín na univerzitách bez ohľadu na študijný odbor. Ruslan Gakuev, ktorý za Ruskú historickú spoločnosť navštívil aj Slovensko, sa v ruských médiách vyjadruje o ukrajinskej nezávislosti v úvodzovkách a legitímne zvolenú vládu v Kieve nazýva bábkovým režimom. Snahy o prepisovanie a prekresľovanie histórie, toto je naozaj dnes akoby oficiálnou štátnou doktrínou Ruskej federácii, ktorá si na toto vytvorila celú sadu organizácií, rozotrudníčestvo alebo táto ruská historická spoločnosť, ktoré slúžia presne ako nejaké kanály, ktorými sa takéto tie oficiálne ruské štátne doktríny dostávajú do okolitých krajín. To, ako Rusi využívajú a prekrúcajú históriu na svoje politické ciele, dokazuje aj nedávny návrh zákona, aby Ruská Duma vyhlásila za neplatné sovietske rozhodnutie z roku 1954 o odovzdaní Krymu Ukrajine. A videli sme to koniec koncov nedávno aj v tom neslávnom rozhovore Vladimíra Putina s Tuckerom Carlsonom, kedy on siahodlo vysvetľoval dôvody, prečo podľa neho vlastne Rusko má historický nárok na tzv. Ukrajinu, oni nehovoria o Ukrajine ako o štáte, ale o tzv. Ukrajine. A toto je veľmi, veľmi nebezpečné a ukazuje akoby práve to zmýšľanie toho ruského imperializmu, lebo dnes je to Ukrajina, potom to bude Moldavsko, potom to budú pobaltské krajiny. A kde sa zastavia? Ruská historická spoločnosť je zapísaná na zozname očakávaných sankcií, ktorý vedie Ukrajinská národná agentúra pre prevenciu korupcie. Jej hovorkyňa Olena Konopila nám potvrdila, že tak chcú pomáhať inštitúciám i firmám vyhnúť sa spolupráci so subjektami, ktoré v budúcnosti môžu byť sankcionované. Ruská historická spoločnosť je problémová nielen z hľadiska toho, čo robí, ale aj kto ju vedie. V jej najúžšom vedení sú traja ľudia na sankčných zoznamoch, pričom predsedom je Sergej Naryškin, teda šéf ruskej tajnej služby. Šéf ruskej zahraničnej rozviedky Naryškin sa o dianie na Slovensku zjavne zaujíma, a to dosť nevhodne. Minulý rok počas moratória pred parlamentnými voľbami verejne vyhlásil, že Spojené štáty údajne ovplyvňujú voľby na Slovensku a preto ich nemožno považovať za demokratické. Slovenské ministerstvo zahraničných vecí takýto slovný útok bez dôkazov odsúdilo a vyzvalo Naryškina, aby sa zdržal dezinformačnej kampane. Prečo však Naryškin ako šéf ruskej tajnej služby zároveň vedie ruskú historickú spoločnosť a priamo sa zúčastňuje organizácie jej všetkých veľkých podujatí? To, že nejakú na prvý pohľad nevinnú kultúrnu výmenu vedie šéf spravodajskej služby, je ďalšia indícia, ktorá by mala otvárať oči široko ďaleko naprieč slovenským bezpečnostným systémom a politickými elitami, a hovorí proste o tom, že kultúra je súčasťou toho pôsobenia, pretože ako náhle sa dokážete našrubovať na tú kultúru, na to, čo je tomu cieľovému publiku, tej verejnosti v cieľovej krajine, ktorú sa snažíte manipulovať, blízke a známe, tak proste máte tú nohu medzi dvermi a získavate pomerne silný potenciál na tých ľudí pôsobiť a ich manipulovať.
Sergej Naryškin je pre svoju podporu vojny na Ukrajine zapísaný na sankčných zoznamoch 9 krajín vrátane Európskej únie. Na kanadskom sankčnom zozname sú ďalší dvaja členovia predsedníctva Ruskej historickej spoločnosti – Oganovič a Vasilievič. Dôvodom je aktívne šírenie ruských dezinformácií a propagandy v súvislosti s vojnou na Ukrajine. Vo vedení Ruskej historickej spoločnosti sedí elita ruského štátneho aparátu. Členom predsedníctva je štátny tajomník Ruského ministerstva školstva, ďalej šéf informačného oddelenia Federatívnej rady Ruskej dumy či zástupca kancelárie Vladimíra Putina. V kontexte aktivít a vedenia Ruskej historickej spoločnosti potom už nie je prekvapivé, že jej ďalšou spriateľenou organizáciou na Slovensku je okrem Matice Slovenskej aj motorkárske združenie Brat za brata. Ich vodca Matúš Alexa bol v minulosti členom iného motorkárskeho združenia Noční vlci, ktorí však skončili na sankčných zoznamoch. Táto organizácia má akoby veľmi dlhú históriu a je právom považovaná aj expertmi vlastne za predĺženú ruku Kremľa, ktorý dokonca priamo financoval Nočných vlkov. No a keď sa po invázii 2022 dostali na sankčný zoznam Európskej únie, tak vlastne vtedy sa vo väčšej miere rozbehli aktivity tejto konkurenčnej slovenskej organizácie Brat za brata, ktorá robí presne to isté, čo kedysi robili Noční vlci, čiže organizuje nejaké jazdy na motorkách, kladie vence pri pamätníkoch Červenej armády na Slovensku, stretáva sa s niektorými dokonca vysokými predstaviteľmi ruských tajných služieb, ruským veľvyslancom na Slovensku. A jednoznačne sa dá povedať, že sú naozaj nejakou predĺženou rukou ruských aktérov u nás na Slovensku. Motorkári Brat za brata to odmietajú. Hoci do Ruska často chodia, tvrdia, že sú apolitickí a starajú sa len o zachovanie tradícií a kultúry predkov. Počas posledných ruských prezidentských volieb však vycestovali na Krym ako pozorovatelia a stretli sa so šéfom ruskej okupačnej správy Sergejom Aksionovom, ktorého označili za hlavu štátu. Slovensko pritom oficiálne stále považuje Krym za súčasť Ukrajiny. Matica slovenská uvádza, že s Ruskou historickou spoločnosťou užšiu spoluprácu nenadviazala a obhajuje sa tým, že len podporuje slovanskú vzájomnosť a kultúrnu spoluprácu. Napríklad v publikácii Slovanský obzor, ktorú minulý rok vydala Matica slovenská, dostal priestor na rozsiahly článok aj tlačový tajomník Ruskej historickej spoločnosti Evgenij Eremkin, kde hovorí o potrebe šíriť ruský pohľad na históriu. Naše otázky na túto tému už vopred Matica vníma ako možný útok. Pevne dúfam, že vám skutočne ide o objektivitu a nie účelové politické útoky na Maticu. Najmä, aby sa neopakoval hon na čarodejnice, teda na matičiarov, ako tomu bolo v minulosti. S nástupom novej vlády Roberta Fica začínajú pre Maticu Slovensku dobré časy. Zatiaľ, čo minulá vláda jej znížila štátny príspevok, aktuálna koalícia jej naopak pridala a Matica tak bude hospodáriť s rozpočtom 2 milióny eur ročne. Mám dobrú správu aj pre Maticu Slovensku, našu národnú perlu, za ktorej sa vlády Matoviča, Hegera a Odora pokúšali bezúspešne vytvoriť bezcennú inštitúciu. Keby títo duchovní bezdomovci Maticu Slovensku navštívili, videli by jej archívy a národné poklady, stiahli by chvosty. Verím, že v spolupráci s ministrom zahraničných vecí Jurajom Blanárom čoskoro zrealizujeme myšlienku, aby peniaze, ktoré toto ministerstvo každý rok dávalo inštitúcii Globsec, organizujúce bezpečnostné konferencie na Slovensku, išli Matici slovenskej. Matica slovenská zvýšený príspevok víta a tvrdí, že ho okrem iného použije na dofinancovanie zvýšených prevádzkových nákladov i vlastnú činnosť. Takže myslím si, že Matica, dúfajme, že bude mať viac finančných prostriedkov, aby mohla posilniť svoju vedu o ďalších pracovníkov, vydávať ďalšie knihy, rozvojové projekty, mať svojich pracovníkov na domoch Matice slovenskej v regiónoch. Nad Maticou slovenskou dlhodobo visí tieň príklonu k radikálom a extrémistom. V zmysle zákona pritom má pôsobiť najmä na mládež v duchu mravných a demokratických hodnôt.
V roku 2017 musela vysvetľovať, prečo na svojej web stránke ďakovala militantnej organizácii Slovenskí branci za pomoc pri organizácii slávností na Devíne. A prečo viacerí jej predstavitelia v minulosti kandidovali za Kotlebovú ľudovú stranu. Naposledy tak urobil aj bývalý predseda Matice slovenskej, Marián Tkáč, ktorý inštitúciu viedol 7 rokov. Na webe platformy Národné obrodenie vysvetľoval, že ako Kotlebov poslanec by rád presadzoval vystúpenie z Európskej únie a NATO, obnovenie procesu s prezidentom vojnového slovenského štátu Jozefom Tisom a nápravu tohto sveta, ktorý riadia bankári s cieľom odľudniť planétu, pričom majú satanistické plány. Dnes má Matica slovenská nové vedenie a na jej čele je Marián Gešper. Podľa jeho slov sa už matičiari chcú vyhýbať mínam minulosti. Naša vízia je udržať všetky činnosti, rozšíriť a robiť naozaj serióznu, profesionálnu národnú kultúru, vyhnúť sa mínam minulosti, nevenovať sa tej stranickej politike ani príliš ekonomickej činnosti a naozaj držať sa tej osvedčenej matičnej formy. Matica sa však oficiálne vyjadruje k politickým udalostiam. Zastala sa napríklad ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej, ktorá čelila veľkej verejnej kritike za slová o čisto slovenskej kultúre a petíciu za jej odstúpenie podpísalo 190 000 ľudí. Matica vydala vyhlásenie, kde hovorí o cielenej kampani proti ministerke kultúry, čo vníma ako znepokojivé. Aktuálne tiež matičiari podpísali memorandum o spolupráci s ministerstvom zahraničných vecí. Je to mimoriadna česť a dá sa povedať, že aj historický okamih, že môžeme podpísať a podpísali sme memorandum o spolupráci. Ale myslím si, že práve spolupráca medzi ministerstvom a Maticou je úplne prirodzená, lebo nás spája pre všetkým aj záujem o zahraničných Slovákov, alebo aj zahraničné vzťahy, keďže Matica pôsobí aj v slovanských súvislostiach. Matica slovenská má dlhodobo veľmi konzervatívny a nacionálny pohľad na spoločnosť, rovnako ako súčasná vládna koalícia. Jej kontakty s ruskou historickou spoločnosťou sú v súlade s politikou vlády, ktorej minister zahraničných vecí Juraj Blanár si podáva ruku so svojím ruským kolegom Sergejom Lavrovom.